Tak, raz, dva, tri. Dobrý deň. Moje meno je Richard Balog, ja som zamestnanec do Fakulty elektrotechniky a informatiky, ale dnes tu budem vystupovať v roli hostiteľskej organizácie, ktorou je Robotika.sk. Robotika.sk robí už po niekoľko rokov pravidelne vždy každú prvú stredu v mesiaci odborný robotický seminár, buď na tému robotiky, umelej inteligencie alebo všetko, čo s tým súvisí. Doteraz sa tieto prednášky alebo semináre uskutočňovali vo FabLabe, ktorý je tu nedaleko, ale bohužiaľ sa práve teraz odsťahoval, takže toto je zároveň premiéra v nových priestoroch. Prichýlila tieto prednášky Fakulta elektrotechniky a informatiky. Takže odteraz vždy prvá streda v mesiaci sa budeme stretávať v tejto posluchárni a dúfam, že sa nám podarí aj na tie ďalšie prednášky zohnať minimálne takých atraktívnych hostí, ako máme dneska. Takže dnes vám porozpráva pán Rastislav Marko z firmy Panza Robotics, ktorá zhodou okolností sídli práve v našej budove, o svojom projekte alebo o ich projekte robotického psa, mačky Artaban. Dobre, takže nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. A pre nás teda, dobrý večer, pre nás je to tiež taký prvýkrát, mali sme už také menšie ukážky nášho robota, ale teda je to prvýkrát takto troška vo väčšom. A áno, sídlime tuto, vlastne sme hneď odvedla. A teda náš projekt sa venuje vývoju takéhoto štvornohého pešáka. A dnes teda vám predstavím, ako keby dám taký technický pohľad na ňo. Okrem toho skúsim predstaviť troška aj ten projekt, tú motiváciu, že vlastne čo je za tým, prečo sme sa rozhodli vlastne takúto platformu vyvíjať. A teda uvidíte, čo vás bude zaujímať. Dúfam, že bude priestor na nejaké otázky. Ja som sa to snažil tak koncipovať, teda, aby to väčšinou teda, čo tých ľudí zaujíma ohľadom toho štvornoháča, čo sme doteraz nejakým spôsobom stihli navnímať, tak som sa to tam snažil strčiť do tej prednášky. A nie som tu sám, vidím tu pár kolegov dneska. A veľa kolegov je na slajdoch, a keďže som povykrádal všetky možné prednášky a diplomové práce a podobné veci s ich súhlasom, tak som dal aj ich meno teda na všetky obrázky, ktoré teda oni vytvorili. Takže tí kolegovia nás v prvom rade budú sprevádzať. Je tu Andrej, ktorý bude dnes robota šoférovať a v zásade teda by som pristúpil k veci, idem si vyskúšať, či mi toto funguje. Paráda. Takže v zásade prvá taká otázka, že na čo štvornohá platforma, hej? Na čo takéto zariadenie ako keby, že môže slúžiť. Principiálne, teda ako keby z toho biznis hľadiska alebo z toho nejakého hľadiska pridania hodnoty sú niektoré problémy, ktoré riešime. V prvom rade sú to teda vysoké prevádzkové náklady, napríklad pri nejakých odstávkach s našim robotom vlastne môžeme robiť nejakú prediktívnu analýzu, povedzme nejakých infraštruktúr alebo podobne. Ďalej teda sa jedná o zdravie a bezpečnosť, kde môžeme ako keby nejakým spôsobom ochrániť vlastne človeka tým, že nasadíme na nejakú nebezpečnú činnosť nášho robota ako prvého. A teda Andrej by nám ho trošku predviedol. Nech sa tu popredvádza. A ukážeme vám vlastne, akým spôsobom sa pohybuje. Keď teraz do niečoho narazí, tak to je Andrej. Toho sa nebojte. To nie je ten robot. Momentálne, ako vidíte, teda ho ovláda vlastne pomocou ovládača. V tom istom momente vlastne na ňom beží nejaká detekcia, vlastne nejakým spôsobom sníma svoje okolie, kde teda vám ukážem napríklad jeden záber z kamery. Teraz si akurát lahol OK, tak sa k tomu možno vrátime neskôr. V zásade je robot vybavený termálnou kamerou vpredu, ktorú medzičasom už asi vidíte, svoje hlavy teplé. Hej. A ostatné veci, vlastne toto je ako keby jeden druh informácie, ktorý ten robot dokáže vlastne zabezpečiť, alebo teda zozbierať. A ďalej využijem, že je v takejto prívetivej póze, že vám ukážem ďalší obrážtek, kde vlastne robíme ako keby detekcie. Toto teda beží samozrejme ako keby na jeho palube, teda je vybavený nejakými jednak senzormi a jednak ako keby výpočtovou kapacitou,
ktorá vlastne dokáže robiť nejaké detekcie, ktoré môžu byť teda pre zákazníka užitočné. A v zásade teda toto sú teda ukážky nejakých teda senzorov, ktoré vieme využiť. Samozrejme, počujeme to z každej strany, nedostatok pracovníkov. V zásade takéto zariadenie ako keby, nechcem povedať, že nahradí, ale môže ako keby, že uvoľniť kapacitu časovú nejakému zamestnancovi, nejakej pozícii práve pri tých rutinných úlohách, ktoré teda sú často otravné alebo teda môžu byť nebezpečné. Čo to znamená konkrétne, ktoré vlastne odvetvia sú pre nás akoby najzaujímavejšie? Jedná sa o energetiku, priemysel, bezpečnosť, ochrana zdravia a stavebníctvo. A vlastne tieto odvetvia spája ako keby jedna primárna vec, a to je práve ten mobilný senzor. Že vlastne okrem tých senzorov, ktoré má robot na sebe, ten robot vlastne môže byť rozšírený na chrbte o nejaký dedikovaný senzor, ktorý teda splňa nejaký účel v závislosti na aplikácii, čo znamená, že je to taká všeobecná platforma, ktorá môže byť využitá ako mobilný senzor v súčasnosti na rôzne úlohy. Dúfam, že sa načíta video, ktoré by tu malo byť. Ste hovorili, že tu máme dobrý internet, ale že to chvíľu trvá. Tak zase na tomto videu, ktoré príde, super. Uvidíte ako keby nášho staršieho robota, ktorý vlastne bol nasadený v rámci jedného projektu a možno vás teda nechám čítať, na aké úlohy. Bola to vlastne kolaborácia s jednou univerzitou a ďalšími inštitúciami. Vlastne také videjko, ktoré povie viac ako veľa slov. V zásade videli ste možno, že ten robot bol iné farby, to bol vlastne náš predošlý prototyp. Chcel som povedať, že dnes je to už oveľa lepšie, ale teda videli ste zrovna dneska sa nám sklátil tuto rovno pred vami. Takže v zásade by som povedal, že na konci si dáme druhé kolo ešte, kolega pozrieť logy. Pustíme vám potom teraz späť k tej prednáške, aby sme to prebehli a potom môžeme s ním ešte pobehať. Čo dostávame od technikov hlavne, ako keby otázku,
je vlastne, že prečo 4 nohy, že však sú drony, sú kolesové roboty, sú vlastne, že iné roboty, všelijaké, že vlastne prečo sa trápiť, s tými 4 nohami. A tá odpoveď je jednoduchá, záleží to vlastne na prostredí, v akom operuje ten robot. Samozrejme, keď máte nejakú obrovskú plochu bez nejakých prekážok, kolesa samozrejme sú bezkonkurenčne najefektívnejšie. Keď máte nejaké veľké priestory, potrebujete niekde vyletieť do výšky, samozrejme dron, nemôžeme sa s ním rovnať, ale práve v takých situáciách, keď sa jedná o nejaký areál vybudovaný pre ľudí, čo znamená, že sú tam schody, sú tam nejaké stiesnené chodby a podobne, na to, aby vlastne nejaký dron uniesol, povedzme, senzoriku, ktorá je potrebná pri takýchto aplikáciách, tak by musel byť obrovský a vlastne nemal by to zmysel, čo znamená, že tam, kde je ako keby nejaké prostredie, ktoré nie je úplne triviálne na prechod, a tie 4 nohy, ako my ľudia máme nohy, sú vlastne úplne optimálne. A teda vlastne preto sme sa aj my rozhodli vlastne do tejto platformy pustiť. Otázka je, že čo to vlastne obnáša, vytvoriť ako keby takúto kreatúru. V prvom rade teraz samozrejme aj to musí napadnúť a prísť s nejakým konceptom. To bol teda náš zakladateľ Rado, ktorý v zásade si povedal, že takúto krásnu vec, ako vidíte na tom slajde, uskutoční. A samozrejme ten koncept sa musí pretaviť nejakým spôsobom do nejakej fyzickej reality, ktorá teda je schopná sa udržať a hýbať a podobne, čo znamená, že vlastne od toho konceptu ako keby treba prejsť tej kinematike, ako vlastne ten robot sa bude ohýbať, v ktorých klboch, ktoré vlastne končatiny budú kde, akým spôsobom poháňané a podobne. Samozrejme, následne treba teda vyriešiť nejaký problém strojársky by som to nazval, že vlastne akým spôsobom vyriešiť, že tá štruktúra sa neposkladá, že to vlastne bude dostatočne pevné, že teda ten robot bude zároveň dostatočne ľahký a podobne. Čo znamená, že nejaká strojarina, nejaká geometria. A samozrejme, tento robot je elektrický, čo znamená, že tú energiu treba doručiť do všetkých častí toho robota tam, kde treba. Tam vidíte, neviem, či to považujete teda za... akože tá schéma je taká dočasná, to som, samozrejme nedal som tam výkresy, ktoré máme, toto bolo taký ako keby, že working na tabuli, že čo všetko treba spraviť jedno leto, tuhé, teplé. Tá realita je o niečo usporiadanejšia, by som povedal, teda, ale je tam elektrika, to je vlastne point. Samozrejme, na to, aby teda elektrika a hardware niečo robili, tak treba tomu vdýchnuť život, je za tým software, čo je vlastne ďalšia doména, ktorú musíme nejakým spôsobom ako keby že pokryť v našej firme. A samozrejme v neposlednom rade, teda na to, aby to bolo pre niekoho užitočné, tak vlastne je to vždy ten človek, ktorý tú mašinu ovláda a ide vlastne o nejaké rozhranie medzi človekom a strojom alebo počítačom, ako sa to už vezme. Kde vidíte tuto nejaké náhľady, že vlastne tým sa musíme zaoberať, aby to bolo intuitívne, aby to vlastne vedel každý ovládať, aby tam našiel to, čo potrebuje a podobne. Čo znamená, že vlastne je to relatívne multidisciplinárna vec. Samozrejme robotika vo všeobecnosti, však asi viete, chodíte na tieto semináre, že je multidisciplinárna vec. Ale teda náš tím ako keby, že to odzrkadluje, to už bolo spomínané, že sme tuto odvedla. Máme veľa študentov z FEKy, veľa robotikov, povedal by som, že najviac zo všetkých. Nie, ale všetci sú odtiaľ. Samozrejme máme strojárov a máme dokonca matfizákov, keďže niektoré veci si vyžadujú troška aj teda nejaké rovničky popísať a podobne. Čo znamená, že sme ako keby že reálne multidisciplinárny firm. Nespomínam teraz samozrejme marketing a podobne, toto je technická prednáška, ale to tam samozrejme tiež musí byť, inak by sme neexistovali. Takže tomu tiež teda napriek tomu, že to nie je na slajdoch, by som teraz zdôraznil. No ale ako si viete predstaviť, sme relatívne malá firma a takýto robot vlastne keby nemá zmysel, že by sme si vyrobili všetko sami, čo znamená, že baterky si nešúlame, sami tiež nemáme frézy v našom labe a podobne. Toto vlastne, na tomto pracujeme s partnermi a externými dodávateľmi, kedy niektoré komponenty vlastne absolútne majú zmysel kúpiť si hotové a vlastne niektoré veci poskladáme. Samozrejme, ako vidíte, tie roboty sú unikátne, čo sa týka vlastne dizajnu, vizuálu, čo znamená, že celá tá telesná schránka je custom, ale teda a veľa vecí je vlastne vyrobené alebo teraz hotovené v spolupráci s partnermi externými, ktorých tu na fotke nevidíte. Takže toľko asi teda k tej motivácii k nám. Prešiel by som teda možno k tomu robotovi samotnému. Úplnými základnými informáciami teda váži asi 35 kg. Uniesie čo to. Vydrží 2 hodiny cca na baterke, s tým, že teda baterka sa dá vysunúť a zameniť za novú baterku, čo znamená, že
prakticky 0% downtime. A na rozdiel od ostatných robotov, takých podobných, čo ste možno videli na videách vo svete, máme 14 motorov a je to v dôsledku toho, že máme relatívne unikátny, ako keby vlastne ten kinematický strom. A náš robota máme o niečo ohybnejšie. Predné labky predovšetkým, aj zadné sú unikátne, ale predné majú viacej stupňov voľnosti. No a čo sa týka pripojiteľnosti, tak to je samozrejme štandard. Máme tam Wi-Fi a môžeme samozrejme cez 4G sa k tomu robotovi kdekoľvek pripojiť. Čo sa týka vnímania, vlastne ten robot je samozrejme na to, aby vedel operovať v reálnom svete vybavený množstvom senzorov. Úplne samozrejmosťou sú pozičné enkodery na motoroch, aby ten robot vlastne vedel, že kde sa jeho nohy nachádzajú. Hej. Hľadal som slovenský preklad jemu, vie niekto? Jednoducho je to prístroj, ktorý dáva robotovi nejaké poňatie o jeho náklonoch a akceleráciách, hej, Inertial Measurement Unit. Nevedel som aj slovenčinu, snažil som sa slovenčinu dneska čo najviac, ale niekde mi to teda ušlo a aj si to odôvodním. Stredné ucho, ďakujem veľmi pekne. Zhodou okolností to bol kolega, takže sa nepočíta. A samozrejme ten robot je vybavený kamerami, ako ste videli, nie len teda farebnými a termálnymi, ale teda máme aj hĺbkové kamery. Tie sú, ako na obrázku vidíte, vlastne rozmiestnené po obvode, čo znamená, že ten robot je schopný vnímať priestor okolo seba vo všetkých smeroch. Sú tam nejaké ďalšie hrudné kamery a tak ďalej. Termálnu CO2 senzor vlastne ste videli na videu. Toto je rozšíriteľné, ale ako keby toto je taká, že povedzme, že základná výbava, ktorú ten robot náš má. Podľa aplikácie je samozrejme rozšíriteľný cez nejaké bežné interfejsy, ako je, ja neviem, Ethernet alebo podobne. Na tomto obrázku mám vlastne takú schému, ktorá je tak troška roadmap, tak troška súčasnosť, takže idem to skúsiť ako keby vás tým prelúskať. V zásade je to taký pohľad na to, že ako keby ako tá aplikácia funguje. Upriamil by som pozornosť teda na toho používateľa, tam ten panáčik, to bol povedzme náš kolega Andrej, ktorý vlastne mal v ruke ovládač, cez ktorý je možné vlastne toho robota nejako základne riadiť, respektíve dávať mu ako keby, že nejaké povely. Samozrejme musí ho najprv zapnúť fyzicky, keď ten robot nemá batériu, buď sa nabíje na dokovacej stanici, alebo teda je možné tú batériu vymeniť. A na tejto časti obrázka, tá čiarkovaná čiara, vlastne ako keby schéma toho jeho misie. Hej. Vo väčšine prípadov teda sa jedná o nejaký areál, alebo teda nejaký priestor, kde ten robot sa musí navigovať a vlastne niečo nejakým spôsobom vykonávať. A v prvom rade je to teda samozrejme ako keby to riadenie toho kroku, že vlastne nejakým spôsobom sa cez tento priestor dostane. Manipuláciu preskočím, ale môžeme sa o tom potom pobaviť. To je na roadmape. A keď potrebuje ten robot, tak v zásade si môže otvoriť dvere, respektíve nejakú jednoduchú manipuláciu zvládnuť vlastne s robotickou rukou. Samozrejme, na to, aby ten robot vlastne sa dokázal vždy vrátiť a vedel, kde je, tak potrebuje nejakú simultánnu lokalizáciu a mapovanie. Práve na základe tých kamier a podobne. No a na to, aby bol užitočný, tak vlastne potrebuje zozbierať nejaké dáta svojim kamerovým systémom, prípadne ich vyhodnotiť, buď to už priamo ako keby, že na svojom internom počítači, alebo ich rovno poslať na zákazníkov server, kde teda môžu byť tie dáta užitočné, keď sa bavíme o nejakých rutinných monitorovacích úlohách. Takže to je tak skrátke. Ľudia mi skáčte do rečí inak hoci kedy. Ja teda som uvážil, že vlastne ako keby to riadenie toho kroku môže byť také najzaujímavejšie, takže tomu ako keby, že sa budem venovať prvému a prebehneme cez tie ostatné témy nejakým spôsobom. Ale teda hovorím, kľudne mi skáčte do rečí, keď vás niečo nezaujíma, teda zaujíma skôr. Nech sa páči. Momentálne sme ako keby náš effort venovali tomu, aby sme teraz dokonalili ten krok počas toho, ako funguje. Samozrejme, toto je relatívne jednoduchá rutina. V zásade tam stačí naprogramovať ako keby niekoľko sekvencií pohybov, ktoré ho vlastne vrátia, keď sa pozriete na ľubovoľné videá. V zásade nie je to až také, ako keby, že netrivia, teda nie je to také náročné. To je dobrá otázka. To samozrejme záleží od kinematiky. Náš robot vlastne zvládne štandardné schody, by som povedal. Štandardné schody, keď si pozriete v každej krajine inak, hej, ale ak si dobre spomínam, tak vlastne je to myslím, že do 20 cm alebo do 19 cm, ak si dobre spomínam.
Tieto by zvládol, si myslím, lebo sa pozriem, že to by malo byť asi do 20 cm. Samozrejme, hviezdička. Momentálne teda pracujeme na tom prenose. Za chvíľu uvidíte. Najhoršie, čo sa môže stať, a keď sa opýtate otázku, poviem, že k tomu sa dostaneme. K tomu sa dostaneme. Uvidíte vlastne robota, ako tie schody zvláda. A vlastne potom ešte poviem nejaké slovko k tomu, že vlastne, že ako to funguje teda. To samozrejme záleží od geometrie toho robota. Povedal by som, že vlastne jeho nominálna výška plus minus nejaká proste konštanta, ktorá ako keby, že je tam na nejakú bezpečnosť, čo sa týka tých manévrov, stabilizácie a podobne. Ten robot sa v zásade vie točiť na mieste, čo znamená, že jeho dĺžka, otočte si to a asi to máte respektíve. Pokiaľ sa zmestí do rúry, tak si myslím, že aj 90 stupňov by vlastne zvládnuť. To je navyše. To robíme každý deň. Máme ho vlastne momentálne v našom labe kvôli bezpečnosti zaveseného, kde vlastne ten závesný systém, ktorý ho má chrániť pred ublížením, vlastne má aj svoju nejakú zotrvačnosť a podobne a stáva sa nám často, že vlastne tam nikto nepribehne, nepomôže a ten robot vlastne ťaha celé za sebou. Otázka je, že čo znamená, to sa môžeme baviť o nejakých hmotnostiach. Veľmi záleží, aký odpor by vlastne spôsobil, akú sílu by vlastne spôsobil ten kábel na tom robotovi. Možno potrebujete 2 alebo 3 na tú úlohu. Toto je vlastne momentálne prototyp, ktorý budeme vylepšovať. Máme už vlastne rozpracovaný ďalší, kde chceme zabezpečiť vlastne IP a teraz mi pomôžte vlastne voči takým tým bežným ako keby poveternostným podmienkam, čo znamená, že prach a nejaký dážď. Ďakujem kolegovi Radovi. Takže v zásade by som prešiel k tej chôdzi. V prvom rade teraz by som chcel povedať o tej klasickej chôdzi. Momentálne sú vlastne také dva dominantné prístupy k tomu. Čo znamená klasický? Ja som zobral čierno-bielý obrázok, neznamená to, že dneska sa to už nerobí, ale zobral som to preto, lebo vlastne tuto ako keby tá klasika vznikla. Jednalo sa teda pri robotike o systémy, ktoré mali nejaké obmedzené výpočtové možnosti, čo znamená, že nejaký malý procesor jednoducho tí vedci svojho času museli zmestiť algoritmy, ktoré dokázali modelovať teda nejaký veľmi obmedzený systém, veľmi zjednodušený a používali na to klasické v úvodzovkách metódy, ja neviem, nejaké PID regulátory a optimal control a podobne, hej. Čo znamená, že toto myslím tou klasickou. Teda rád by som to ilustroval na takom veľmi jednoduchom príklade. Sľubujem, bude za tým video. Takže vydržte a potom myslím, že sa to bude dať celkom dobre zúžitkovať pri tom videu. Čo znamená, že keď sa bavíme o klasickej, tak vlastne veľmi dominantný ako keby, že typ ovládača alebo teda riadenia takýchto štvornoháčov je model predictive control. To je opäť ten termín, ktorý som nedokázal lepšie preložiť. Môže to byť, že optimálne riadenie, ale nie je to úplne ono. V zásade skúsim vysvetliť, že prečo model predictive. Hej, model, tam vidíte jednu rovničku. V tomto prípade povedzme, že máme nejakú hmotnosť M, ktorá môže v čase sa pohybovať po osi X, hej, že má vlastne 1 stupeň voľnosti. Hentá rovnička napravo to vlastne nejakým spôsobom vyjadruje. Prečo prediktív? Pretože keď sa bavíme o nejakom riadení, tak v zásade máme nejakú požadovanú trajektóriu, to je ako keby ten problém riadenia, ktorú chceme nejakým spôsobom nasledovať. A prediktív vlastne v tomto kontexte znamená to, že máme nejaké časové okno. Na tej osi dolnej časovej vidíte, že vlastne sa pohybujeme v diskrétnom čase, čo je teda veľmi bežné. A časové okno, počas ktorého teda chceme nejakým spôsobom riadiť prediktívne tento systém, momentálne popísaný veľmi jednoducho. Ako som povedal, ten model predictive control je vlastne je to typ optimálneho riadenia, čo znamená, že na to, aby sme dokázali uriadiť tento hmotný bod, je vlastne definovaná nejaká účelová funkcia, dúfam, že som to povedal dobre po slovensky. A konkrétne teda, keď si to prečítate, tak v zásade, čo je vlastne v tej prvej zátvorke, je ako keby nejaký rozdiel medzi tou reálnou a tou požadovanou traťou. Hej. X z hviezdičkou je vlastne ako keby tá požadovaná trajektória, ktorá je vážená nejakým parametrom, čo znamená, že v skratke chceme sa priblížiť tomu, čo si želáme.
A zároveň je veľmi bežné teda, že chceme nejakým spôsobom penalizovať ako keby nejakú náročnosť toho energetickú. V tomto konkrétnom prípade F, čo znamená teda, to je tá sila, ktorú vlastne ten náš bod posúvame hore-dole. Čo znamená, že vlastne, keď sa pozriete na tie rovničky, tak v zásade je to ako keby definovaný nejaký optimalizačný problém. Sú tam samozrejme ešte nejaké obmedzenia, že asi nechcete spáliť všetku elektriku úplne hneď naraz, tak si poviete, že nechcem pôsobiť v jednom kroku teda viac ako nejakou maximálnou silou. A to je potom téma zase na nejakú ďalšiu prednášku. V zásade takýto optimalizačný problém, na to existujú knižnice, do ktorých to vlastne nasypete, je to akoby black box pre dnešné účely, ktorá vlastne vám vypluje riešenie. To riešenie teda v zásade môže vyzerať napríklad takto, že teda ten váš ovládač vám povie, že v každom kroku použite takéto síly na to, aby ste ten svoj hmotný bod dostali po trajektórii a bude dobre. A v realite samozrejme to tak nebýva, pretože vy vlastne zoberete tú prvú sílu, aplikujete ju a samozrejme, že váš systém sa správa úplne inak, ako ste si želali, ale to je vlastne aj podstata toho Model Predictive Controlu, že až tak to nevadí, pretože v ďalšej iterácii spravíte to isté. Nejakým spôsobom na to sú rôzne metódy, interpolujete vlastne tú požadovanú trajektóriu, dostanete nové sily, ktoré chcete teda projektovať na náš systém. A v konečnom dôsledku sa vám podarí, za predpokladu, že teda ten model je dostatočne dobrý, sa vám podarí riadiť váš systém. Ako to vyzerá na štvornohačoch, aby som teda tú analogiu preniesol sem, je to viac menej to isté, len samozrejme ako vždy komplexnejšie vo všetkých smeroch. V prvom rade teda sa pohybujeme v 6-dimenzionálnom, teda máme 6 stupňov voľnosti v 3-dimenzionálnom priestore, čo znamená, že vlastne zo všetkých tých skalárnych veličín sú zrazu vektory. Trajektórie sú častokrát vlastne ako keby rozšírené o rýchlosti, čo znamená, že už máte 12 čísel. No a tie veci, čo sú rovnaké, je vlastne ten predikčný horizont, ktorý sa teda nejakým spôsobom zadefinuje vopred a vašimi akčnými zásahmi ako keby sú vlastne sily na nohách toho robota, ktoré vlastne zabezpečia, že ten robot sleduje trajektóriu, ktorú sme si prijali a nepadne. Lebo vlastne, keď sa bavíme o 6 stupňoch voľnosti, tak sú to vlastne všetky náklony a podobne, čo znamená, že takýmto spôsobom ako keby, že schematicky vlastne sa ten robot presúva. Dal som sem nejaké rovničky, priznám sa, že som veľmi nepyšný na to, ako som nedodržal názvoslovie, lebo každý obrázok je z iného článku, ale chcel som to tak nejako zhrnúť. V zásade to nie je také extrémne dôležité. Jednoducho to sú pohybové rovničky, ktoré vlastne tento jednoduchý systém vlastne väčšinou sa uvažuje iba to žlté, čo znamená, že váha nôh sa zanedbáva, nakoľko sa teda s tým spájajú rôzne komplexity, ktoré potom vedú k veľkým nelinearitám na tom systéme a podobne, čo znamená, že ten model väčšinou býva reálne veľmi jednoduchý. Tam vidíte vlastne jednoduché sily ramena, zotrvačnosti lineárne a rotačné, čo znamená, že vlastne v tom spočíva ako keby ten model-based klasický prístup, že je to reálne nejaké zjednodušenie. Samozrejme musíme teda uvažovať o tom, že ten robot sa môže šmyknúť, čo znamená, že musíme zabezpečiť, aby teda nejaké trenia boli dodržané a podobne. No a opäť tá účelová funkcia je v zásade len nejakým rozšírením, že je to vlastne nejaká vektorová forma, ale je to prakticky to isté. Kvéčko je vlastne len nejaký parameter, respektíve nejaká matica parametrov, ktoré si volíte vy, že v akej miere chcete, aby ten robot sledoval x-ovú súradnicu, respektíve v akej miere chcete, aby ten robot ste mu umožnili povedzme rotovať okolo osy x, čo znamená, že roll a podobne. Takisto samozrejme sa dbá teda na to, aby ten robot netlačil príliš do podložky, respektíve šetril energiu. No a to je vlastne ten posledný twist, ktorý tu chýba, že v zásade tie sily sa samozrejme ešte musia prekonvertovať teda na krútiace momenty na našich motoroch, ktoré sú tam. Čo znamená, že štandardná robotika klasická, kinematika dopredná, inverzná a jakobiány. Takže v zásade takto funguje ten model Predictive Control pre kvadrupedy. Samozrejme, toto je ako keby jeden z takých tých povedzme, najkonzervatívnejších, najjednoduchších prístupov. Je to veľmi živé stále, sú stále nové prístupy, lineárne, nelineárne problémy. Tie solvery sa takisto ako keby, že vlastne, čo sme si rozprávali o tom, že black box, tie stále sa vyvíjajú, stále sú nejaké nové, efektívnejšie na proste spárs matice, neviem čo. Čo znamená, že je to stále živé
a ako keby takúto formuláciu už asi nenájdete v dnešných článkoch, je to samozrejme veľa komplexnejšie, ale teda toto je ten basic principle. Keď som hovoril o tom teda, že ten robot sa nahradí jedným hmotným telesom, tak vlastne to nie vždy musí platiť, respektíve nie, že to musí byť ako keby že veľmi užitočné. Naľavo vidíte nášho Artabana v simulátore, kde vlastne, keď nie ste v gazebe zbehli, tak tie guličky vyjadrujú vlastne jeho hmotnosť. Neviem, prečo som sa nedal rotačné zotrvačnosti, ale v zásade tá pointa je taká, že vidíte, že tá distribúcia hmotnosti nie je úplne tak ako predtým na tom obrázku, že vlastne to je jedna veľká gula s tenkými nožičkami. No a na to vlastne ilustračne som sem dal jeden slajdik z práce kolegyne, kde vlastne vidíte, že je tam aj nejaká matematika potrebná, konkrétne vlastne nie vždy stačí taký ten zjednodušený model a potrebujeme vlastne aj inverznú dynamiku a všetky tie veci, ktoré vlastne ten systém naozaj obsahuje. Všetky zotrvačnosti a podobne na to, aby teda ten robot kráčal tak, ako má. Áno. Keď sú 3 bodky vedľa seba nad sebou, tak áno, a keď sú diagonálne, tak to by mali byť jednotky, respektíve to interpoluje vždycky, čo je vlastne pred nimi, za nimi. Vyjadril som sa, hej, v pohode, že vlastne v tej prvej ľavej hornej časti sú to vlastne jednotky, je to vlastne identita. Ale hovorím, to je skôr také ilustračné. A samozrejme, toto bola nejaká práca kolegyne, ktorá mala pár strán, nielen takýto útržok. Takže neviem to ani popísať a presne ani sa tým radšej nezamýšľajte, keď chcete, môžeme dať potom referenciu na to. Čo sme doteraz vlastne považovali za dané, sú ako keby tie kontaktné body nôh, že vlastne vždycky sme si povedali, OK, tak tu tlačíme, čo ale vlastne s tými nohami, čo netlačia a vlastne čas tiež plynie, tak ich treba niekam asi presúvať. Bežne toto nie je nejaká veľká veda, sú to nejaké proste predefinované oblúčiky, nejaké splajny, ktoré sú ľahko vlastne derivovateľné, aby bolo vlastne všetko analyticky k dispozícii, všetky zrýchlenia a podobne. Samozrejme, keď ten robot vlastne je nejakým spôsobom preturbovaný, tak vlastne treba to adaptovať, ale toto sú väčšinou skôr také heuristicky nastavené veci, čo sa týka trajektórií nôh, pokiaľ teda letia vzduchom. Voči akému zvieraťu? OK. Hej. Najprv poviem teda možno takto, ten náš, odpovedal by som takto, že ten náš vlastne ako keby tými zadnými pripomína aspoň trochu tú anatómiu zvierat, tým, že má teda 3 články, teda keď je akože dominantné a podobne. Je pravda, že vlastne veľa ostatných robotov vyzerá tak, ako na tom obrázku, čo je vlastne na slajde, že má tie nohy teda ako keby do takéhoto zalmenia. A dám proti otázku, že prečo nie sú do opačného smeru vylomené? Sú roboty, ktoré to majú naopak, sú roboty, ktoré to majú symetricky, čo znamená, že také 2 zobáčiky oproti sebe. V zásade to ako keby, že úplne nehral rolu, ale sú tam nejaké dôvody, ktoré sú vlastne jednak spojené s jednoduchosťou, ako keby, že preto vlastne tie roboty majú všetky rovnaké, pretože aj na výrobu je to jednoduchšie, aj vlastne na to modelovanie a podobne, to je prvá vec. A druhá vec, že prečo naopak sú tam vlastne, keby ste si spravili vlastne ako keby, že analýzu tú kinematickú a vlastne jakobiany, tak sú tam ako keby nejaké výhody, čo sa týka nárazov a rázov. Vlastne ako keby tým, že sa rozhodnete, do ktorej strany chcete tie nohy zalomiť, tak ako keby nejakým spôsobom definujete, že v ktorých smeroch máte ako keby, že väčšiu silu alebo väčšiu rýchlosť a podobne. Teraz som sa vlastne ako keby dostal, pretože sú rôzne roboty, ktoré to majú rôzne, hej, ale teda nemyslím si ja osobne, že sú tam nejaké výrazné rozdiely, skôr je to proste nejaká konvencia, nejaká jednoduchosť. My máme vlastne, robili sme nejaké analýzy, vlastne, že či majú výhody, respektíve sú práce na to, či majú výhody takéto nohy, ktoré sú vlastne bližšie tej anatómii zvieraťa. Majú výhody, čo sa týka ako keby, že nejakej energetickej náročnosti a podobne, ale samozrejme je to mechanicky náročnejšie, lebo vlastne potrebujete viacej pohybových súčiasťok a podobne. Čo znamená, že je to taký, neexistuje na to úplne odpoveď, je to skôr taký kompromis ako keby medzi jednoduchosťou a vlastne to, čo je zaužívané, to, čo sa dá spraviť ľahko a nejakou efektivitou. Takže asi tak. Ale teda ešte ostaneme pri tých zvieratách a anatómii. V zásade, keď sa pozriete na akéhokoľvek živočícha štvornohého, tak vlastne zistíte, že každý kráča inak. A ešte aj to jedno zviera, čo je kôň, tak dokáže kráčať 100 rôznymi spôsobmi. Tak vlastne prečo? Ako sme sa vlastne my rozhodli, že ako má kráčať ten náš robot? Samozrejme, ako keby dá sa kráčať rôzne,
ale pre mňa, čo bolo také smerodajné, alebo teda také niečo, čo som si zapamätal, bol som na prechádzke a videl som starého pána s ešte starším psom, čo sa ledva teda tackal a išiel do kopca ten pes. A samozrejme, čo by som robil, tak som začal analyzovať, že vlastne aký má ten gait pattern, hej, že vlastne ako kladie nohy. No a čudujte sa svete, bol to vlastne trot, bol to ako keby ten striedavý krok na kríž, že vlastne vždy sú v kontakte dve nohy. A to mi dalo ako keby také utvrdenie, že tá robotická komunita, vlastne všetky roboty, čo sa na nich pozriete, tak vlastne kráčajú týmto spôsobom, čo znamená, že asi to bude energeticky aj hardwareovo najšetrnejšie. Ale samozrejme, keď sa pozriete na nejakých mladých psíkov, tak vidíte vlastne tie grafy tam sú také ilustračné, že vlastne je to úplný mes biologicky. A verím teda, že aj tam sa teda dostaneme za chvíľu ako robotika, že budeme cválať rôznymi spôsobmi pri rôznych rýchlostiach. Zatiaľ teda je to také konzervatívne. A teraz príde to video, ktoré som slúbil. A teda dočkajte sa aj vy možno tých schodov, aspoň takto na videu. V zásade tu sa to všetko spája. Tie trajektórie nôh s tými silami plus to plánovanie vlastne. Upozorním vás na takú krátku, bledo-zelenú čiarku v strede tela, schovanú toho robota, to je vlastne ten lokálny plán, hej. Ten dlhý, to je ako keby plán, vlastne ten globálny. A ten lokálny, neviem, či to je úplne vidno, ale vlastne vždycky osciluje ako keby okolo toho želaného stavu. Môžem tu pustiť ešte raz, jasné. Takže vlastne tu dúfam, že sa spoja tie vaše intuície, že vlastne ako to funguje. Vidíte, že každá noha má vlastnú trajektóriu, vlastne nejaké sily, ktorými pôsobí v tom prostredí a teda robot vlastne vďaka MPC nasleduje tú trajektóriu. Escape. F11, 10, 11. Skúsim ísť ďalej. OK. Nemohol som si nedovoliť tieto dve písmená nedať. Dal som ich najväčšie v celej prezentácii. AI je všade dnes. Samozrejme, že aj v robotike. A to je vlastne ako keby ten druhý veľký prístup, ktorý nadobúda na trakcii veľmi. A v zásade ako keby posledných pár rokov je to veľmi vnímať. A posledných pár 2-3 roky možno teda s tým, že také tie články, ktoré ako keby že umožnili takúto revolúciu v chôdzi umelej inteligencie v robotike sú možno 4-5 rokov staré. A dal by som vám teda možno takú intuíciu, tí, čo nie ste úplne z toho, ako keby z toho sveta učenlivého, intuíciu podobnú teda na základe toho prípadu, čo bol prezentovaný predtým, znova je to nejaký hmotný bod. A teraz je tá situácia ako keby, že o niečo jednoduchšie v tom, že vlastne otázka znie, ako dostanem túto hmotnosť o čas jeden neskôr do tejto pozície, hej? A vy ako ľudia asi máte nejaké intuície, čo znamená, že vedeli ste povedať, ako musím tlačiť hore. Hej? A to je vlastne nejaká skúsenosť získaná z vašeho života, že som zdvíhal fľaše, alebo prázdne a plné a som sa oblial, alebo podobne. Že vlastne nejakým spôsobom ste nadobudli tú skúsenosť a v tom strojovom učení, čo je vlastne ako keby možno správnejší termín toho AI, alebo teda štatistické učenie, je to veľmi podobne. A vlastne začnete hádzať na nejaký algoritmus. A veľa príkladov, z ktorých sa vlastne on počas svojho v úvodzovkách života učí. A teda je tam tá nádej, že na konci nejakého tréningového procesu vlastne tá umelá inteligencia, umelá neurónová sieť vlastne sa naučí nejaké štatistické vzorky z toho svojho života a teda bude vedieť vykonať správnu akciu v správnom momente na dosiahnutie svojho cieľa. Áno. Dostaneme sa k tomu. Ďakujem za otázku. V zásade veľmi jednoducho tá schéma vyzerá vlastne takto. Je to tu spomenuté, ale ešte to rozvediem. Vlastne v momente, teda agent je vlastne ako keby v tomto prípade ten náš robot, alebo vlastne ten ovládač toho robota, ktorý interaguje s prostredím pomocou akcií, čo znamená, že ten robot ako keby môže vykonať nejakú akciu, hej, povedzme, že zatlačí to nohou niekam. A to prostredie v zásade vie o tom robotovi, dá mu nejakú spätnú väzbu vo forme stavu, to je to S, čo znamená, že
povedzme ten robot zatlačí nohou jedným smerom a prostredie mu povie OK, teraz si sa naklonil. Takže to je vlastne prvá informácia, ktorú ten agent dostáva z prostredia. A druhá informácia je vlastne ten reward, čo vlastne čiastočne odpovedám. A vlastne to prostredie ako keby nejakým spôsobom povie, že OK, tak toto bolo dobre, lebo si nespadol, alebo niečo vlastne na tento spôsob. Ten agent si to ako keby, že vlastne zoberie za svoje v úvodzovkách a niečo s tou informáciou spraví. Že to je taký high level, že ako to funguje. A keď to teda troška rozbalíme, tak v zásade znova ako keby, že poukážem na tie isté veci. Momentálne na tejto ľavej strane to je prostredie. Prostredie dnes vďaka čipom paralelizovaným vlastne je veľmi užitočné vlastne mať mnoho vlastne tých inštancií toho agenta vedľa seba, čo znamená, že vlastne prostredie obsahuje veľakrát tisícky robotov, ktoré ako keby interagujú s tým prostredím a sa to vlastne efektívne zbiera. Všetko je experience, všetky vlastne zážitky, alebo po slovensky observation by sme mohli nazvať pozorovania, čo znamená, že vlastne z toho prostredia vychádzajú nejaké pozorovania a v tejto dolnej časti vlastne vidíte nejakú neurónovú sieť, ktorá na základe toho pozorovania vykonáva nejakú akciu, ktorá potom následne opäť putuje do toho prostredia. Takže vlastne tento tok, to je to, čo ste videli predtým. No a toto je vlastne vaša odpoveď na vašu otázku, že ako to on vie. Je tam samozrejme nejaká mašinéria za tým, matematická, ktorá vlastne je, tak ako celá AI oblasť, veľmi empiricky odvedená, čo znamená, že vlastne vedci došli na nejaké architektúry, ako pospájať vlastne neurónové siete, ako implementovať nejaké loss functions, aktivácia a podobne, tak, aby vlastne sa ten algoritmus učil. V skratke, ale teda konkrétne to napríklad môže byť, keď sme sa bavili o tom, že ako dostať ten hmotný bod niekam, tak je to opäť o tom istom, že chcem nejaký požadovaný stav, chcem od tej siete, aby sa vlastne pohľad dopredu. Povedzme, aby tým robotom pohľad dopredu, že vlastne mám krok 1, krok 2 a chcem, aby v kroku 2 bola o 10 cm ďalej. A je to veľmi jednoduché povedať, keď v tom simulátore vlastne ten robot spraví nejakú akciu a spadne, tak to je veľmi zle, lebo to sa dá veľmi jednoducho povedať. OK, moje ťažisko je úplne inde, ako malo byť. Je nakrivo a ešte je aj 10 cm odtiaľ, čo znamená, že to je veľký error. Vlastne pomocou algoritmov dnes úplne teda známych, backpropagáciu a podobne, sa vlastne ako keby táto chyba, ktorej sa dopustila tá sieť, vlastne dá využiť na to, aby sa zmenili parametre tej siete, aby vlastne pri ďalšej iterácii spravila tá sieť akciu, ktorá teda sa blíži viacej k tomu požadovanému stavu. Neviem teda, či dajte ruky, že či ešte tu sa chceme o tomto porozprávať viacej, vlastne neviem, že niektorí nie ste z robotiky, niektorí ste, môžeme sa k tomu prípadne vrátiť, ale v zásade, samozrejme, opäť, toto je taká základná architektúra, je to zase veľmi ako keby, že komplexné, čo sa všetko deje, čo sa týka ako keby toho vnímania, alebo teda tých observations, tak áno, no jasne. Tuto sú vlastne klasické MLPčka po väčšine. Transformery sú troška exotické, troška overshoot, ale videl som roboty, teda ako kebyže práce vedecké, čo sú veľmi zaujímavé, že normálne pretrénovali úplne bežné nejaké ChatGPTčko a dokázalo to generovať priamo krútiace momenty. Ten robot vyzeral hrozne, ten pohyb, ale akože je to šialené, že vlastne ako keby v tých transformeroch do istej miery vlastne je zakodovaná alebo teda nejaký zozbieraná štatisticky nejaká vedomosť o tom, ako sa pohybovať. A momentálne to ešte nie je ako keby, že na tejto úrovni, nie je to veľmi zmysluplné. Toto je oveľa efektívnejšie vlastne. Takéto architektúry. Tieto vlastne transformery sú užitočné na iné úlohy v robotike, by som povedal. Také viacej high level planning a podobne. Hej. Dá sa to aj tak. Najlepšie výsledky majú také metódy, ktoré vlastne sa učia ako keby, že offline, že vlastne učia sa na počítači. Nejakým spôsobom sú tam triky, ako vlastne to troška priblížiť tej realite, ale v zásade je to ako keby, je to v úvodzovkách škoda, lebo vlastne na tom hardveri to je drahý čas pre firmu, pre robotika. Vlastne tuto, keď si to preložíte na čas, povedzme, že tam beží 4000 robotov naraz,
a bežia proste nad viac ako real time, čo znamená, že niekoľko, neviem, stoviek frameov za sekundu, že vlastne to akoby, že sú to dni, mesiace, ako keby skúsenosti. Keby ste to mali spraviť reálne na hardveri, boli také práce, že vlastne Google začal kúpiť neviem koľko 20 robotov, dali ich vedľa seba, dali ich robiť nejakú robotu a kým vlastne nazbierali tie dáta, tak zistili, že tie roboty sú tak opotrebované, že sú to vlastne v úvodzovkách úplne iné roboty ako na začiatku, lebo boli proste vyhrkané a už nefungovali tak ďalej, čo znamená, že má to nejaké výhody, nevýhody. Momentálne ako keby ešte tie metódy nie sú tak ďaleko, aby sa ten robot učil online, vlastne, že ho vypustíte. Sú také, že vlastne za dve hodiny sa robot ako keby, že naučil skackať. Nebolo to úplne ako keby, že veľmi pôvabný pohyb. A nemá to ani zmysel, lebo väčšinou toto je lacná vec. Proste simulátor, je to efektívne. Áno? Dúfam, že nikto nepoužil MATLAB u nás. Nie, akože žiadne predsudky. MATLAB je užitočný na vzdelávanie väčšinou, alebo na nejaké také, ako neviem, nechcem to teraz úplne súdiť. Ja som sa s tým nestretol ani pri tomto projekte, ani pri ostatných, že vlastne v robotike na nejaké reálne, ako keby, že skutočný svet veci by bol MATLAB používaný. Väčšinou je to niečo iné. Sú to dedikované simulátory a v zásade veľa tých vecí je relatívne ako keby, že náročných na výpočet a kritických, čo znamená, že sú to väčšinou nejaké low-level jazyky, kde sa to, aby to bežalo rýchlo, aby to stihlo vypočítať to, čo to treba. Samozrejme, MATLAB vie exportovať a teda generovať nejaké binárne súbory, viem, ale skôr je to research. Ako zase viem veľa článkov vlastne, ako keby, že tie modely vyvíjajú v MATLABe, ale čo sa týka tej komunity, ako keby, že robotickej, tak tam úplne až tak nie, myslím, privátnej alebo takéto. Áno? Simulátor sme si nevyvíjali sami, to ako keby nemá úplne pre nás význam. Čo znamená, že simulátor sme zobrali off the shelf, sú vlastne rôzne, neviem, Gazebo, tuto napríklad sa jedná o NVIDIu, Isaacsim, takže sú také simulátory, ktoré sú povedzme, že na tieto veci také, že zaužívané. A potom samozrejme záleží, že vlastne o ktorej časti tých algoritmov sa rozprávame. Niektoré samozrejme sme znova nekodovali sami, tak ako s tými baterkami, tak nebudeme vlastne teraz nejaký algoritmus na optimalizáciu riešiť sami, ale tým, že ten robot je unikátny, tak vlastne ako keby celý ten vlastne tú dynamiku a podobne sme si pohodili sami, dá sa povedať. Samozrejme za pomoci nejakých knižníc, ktoré nám s tým pomohli trošku, ale v zásade je to taká kombinácia vždy. Nech sa páči otázka. Jasné. Hej. Čo som teda ešte nepovedal a chcel som, keď si vlastne vybavíte ten slide, neviem, sa mi teraz klikať vlastne s tým MPCčkom, že vlastne ako tá gulička ustrelila preč, tak to je ako keby kameň úrazu toho klasického prístupu. Že v momente, keď ten model nie je dostatočne presný, čo by definition nikdy nie je dostatočne presný, lebo v realite vždycky máte nejaké trenie navyše, vždycky je tam nejaký vplyv teploty alebo hocičo, tak vlastne v momente, keď ten model nie je presný, tak nemôžete očakávať, že vlastne uriadi toho robota relatívne dobre, respektíve čokoľvek sa stane, keď nemáte namodelované nejakú šmiklavú podlahu. Napríklad bolo zaujímavé video vlastne, že keď sa dostal robot na loď, kde ako keby tá podložka nie je vlastne stabilná, ten robot s tým neuvažuje, on si myslí, že vlastne gravitácia vždycky ide dole, hej, ten model tak je vlastne definovaný a podobne, čo znamená, že nevie to generalizovať až do takej miery, respektíve generalizuje to do tej miery, dokedy ten model platí. A pri tom strojovom učení, alebo teda tých prístupoch AI, tam je to vlastne trošku naopak, keďže aj naša myseľ tak funguje, že vlastne sme skôr takí akože zovšeobecňovači. A tam sa vlastne dá dosiahnuť oveľa väčšia robustnosť. Že vlastne aj keď napríklad sa ten robot nejakým spôsobom nestretol so šmiklavými podlahami, ale keď akoby nadizajnujete ten tréning tak, aby obsahoval nejaké podobné situácie, tak sa stane vlastne, že ten robot je schopný zrazu kráčať po nejakom povrchu, ktorý je sypký, alebo sa mu šmíka pod nohami, alebo sa mu prevalí. Že vlastne je to akoby oveľa robustnejšie. No a keby takým znakom, že vlastne reálne je to momentálne dominujúci prístup, vlastne túto kolega poslal pred pár týždňami, dňami vlastne, že aj Boston Dynamics, čo asi poznáte, firma,
s tými všetkými peknými robotmi, atlasmi. Oni vlastne sú ako keby úplne známi tým, že robia ten model-based. Vlastne to je ich história, to proste v tom sú úplne perfektní, majú perfektné modely. No a pri poslednom release v zásade sa stalo, že ohlásili teda, že majú tam už aj nejakú AI-ku, lebo pri vlastne situáciách, že sa šmíka a podobne vlastne ten model nemáte šancu. Hej, to by muselo byť strašne nelineárne, komplexné, vlastne to by sa nestihalo ako keby v tých časových horizontoch dopočítať a tak ďalej, čo znamená, že momentálne už aj Boston Dynamics, super model-based firma, vlastne switchuje medzi model-based a teda RL. Takže to by bolo také porovnanie a také najzaujímavejšie teraz úplne najnovšie práce sú vlastne tiež také, čo vlastne kombinujú tieto vlastnosti, napríklad, že vlastne model-based sa ako keby vygeneruje tá trajektória tým priestorom a potom, aby to bolo robustné, aby reálne vlastne, keď sa tam náhodou niečo nepodarí, že vlastne sa počmikne noha alebo niečo, tak vlastne potom je tam tá neurónová sieť, ktorá ako keby tú trajektóriu nasleduje. Ale je to ako keby predpočítané, povedzme, tým model-based, ktorý vlastne by mal fungovať celkom fajn v takých tých bežných prípadoch. Takže asi tak k tomu porovnaniu. Aha. To je vlastne to, čo tuto sme sa už bavili pri tom. Ono v zásade model to je, hej? Lebo vlastne model znamená, že mám nejaký, ako keby mám nejakú reprezentáciu toho, čo sa deje okolo, hej? Ale pri tom online learningu vlastne tamto funguje práve tak, že tá architektúra ako keby incentivizuje vybudovanie nejakého vnútorného modelu toho prostredia, že vlastne to môžem potom poslať nejaké články, ako keby v zásade oni najprv ako keby, že učia toho robota predikovať výstupy. Že vlastne spravím toto a on ako keby, že predikuje nie, že čo idem robiť, ale že čo sa stane v budúcnosti. A vlastne ako keby to je ten reward, alebo teda to je vlastne ako keby, že ten error, ktorý sa backpropaguje do tej neurónky, že vlastne ten robot ako keby popri tom, ako sa učí online kráčať, vlastne sa učí nejakú reprezentáciu toho sveta okolo seba, namiesto toho, aby sa učil iba vlastne konať, alebo teda generovať akcie. Takže v zásade je to asi ten koncept. To je zaujímavá robota, inak som zvedavý, čo ten človek dá ďalej. Lebo vlastne rozchodil robota za, neviem, 2 hoďky a teraz som zvedavý, čo bude robiť ďalej. Takže to. Nech sa páči, ďalšia otázka. Hej. V zásade, ako by som odpovedal, je, že keď sa bavíme o tom model-based, čo vlastne doteraz bolo gro všetkého tohto, tak sme sa bavili o tom, že ten model musí byť dobrý na to, aby to fungovalo. V momente, keď máte svaly, ako my ľudské, že vlastne je to nedokonalé a jednoducho sú tam nejaké vôle, sú tam nejaké poddajnosti a podobné efekty, ktoré sa ťažko modelujú, tak v zásade je to zarúbaná cesta. Z hľadiska model predictive control, hej? Takže to je ako keby tá odpoveď, že prečo vlastne teraz tu nemáme roboty so svalmi, pretože doteraz vlastne historicky bolo oveľa jednoduchšie aj z toho programovacieho hľadiska riešiť roboty, ktoré sú rigidné, ktoré vieme veľmi ľahko popísať a majú proste jednoduché vlastnosti, hej? To ale neznamená, že to nebude za chvíľu zaujímavé, práve preto, že vlastne všetky tieto machine learningové prístupy sú práve na toto dobré, hej, že vlastne im je jedno, na čo sa pozerajú, oni sa to naučia za predpokladu, že ten tréning je nastavený dobre. Hej, čo znamená, že im nevadí zrazu, že namiesto 12 motorov teraz mám pri svaloch, ja neviem, 300 nejakých rôznych vecí, čo môžem potiahnuť, hej, lebo však svalové snopce to nie je jedna vec, to je ako keby, že možno že viacej a podobne, hej. Svalov máme na každej ruke proste nie, že 1, 2, 3 ako robot, ale máme ich tam proste X, hej. Čo znamená, že práve takéto veci vysokodimenzionálne, ťažko predikovateľné, ťažko modelovateľné nám ľuďom, takéto prístupy sú užitočné, čo znamená, že myslím si, že toto príde ako keby, ale ten dôvod je taký, že to tu nemáme, ako som povedal. OK. Hej. Momentálne s ním bežíme, tuším, nejakých 0,6 metra za sekundu, ale ako keby to vlastne platí pre veľa vecí stále. My sme vlastne vo fáze vývoja, čo znamená, že toto nie je žiadne finálne číslo. Ten hardware by vlastne mal zvládnuť nejakých 1,5, myslím, metra za sekundu. S tým, že teda
máme ešte ako keby, že pár vecí, ktoré vieme, že pomôžu túto rýchlosť zvýšiť. Nie je to žiadne ako keby, že hard limit momentálne. Áno? Mhm. Mhm. A momentálne vlastne je tam viacej odpovedí. Prečo išiel po malých kročikoch? Môže byť, že Andrej sa bojí rýchlosti. To je prvý dôvod. A druhý dôvod, že my vlastne sa snažíme to riadiť plynulo, čo znamená, že aj keď dáte páčku dopredu, tak ten robot neskočí, ale vlastne naberá rýchlosť, potom ide tou rýchlosťou, čo má a potom spomaluje. A tento priestor neviem, či umožnil teda ísť plnou rýchlosťou. Budem rád, keď si to ešte zopakujeme a teda ukážeme to. To je druhý dôvod. A tretí dôvod je samozrejme ten hardwareový limit, ale ten sme momentálne dneska ani doteraz ani potom nedosiahli. Čo znamená, že stále ako keby, že je to o tom softveri skôr. Čo sa týka tej rýchlosti a ako keby stihnutia počítania, samozrejme, že ako keby ten počítač, povedzme, že vie počítať 1,2 sekundy dopredu, vymyslím si, teraz nejaké číslo, čo je ten horizont plánovací. A samozrejme je rozdiel, že či za ten 1,2 sekundy sa posunie o 10 cm a bude to ako keby, že veľmi granulárne, hej? Alebo beží stovkou a za tú 1,2 sekundy, teraz neviem matematiku, hej, ale vymyslím si, prebehne 10 metrov. Tak vlastne za tých 10 metrov veľakrát ide nohami. A samozrejme tam sa môže akumulovať nejaký error, ako keby. Čo znamená, že je to aj tým výpočtom, ale momentálne teda to nie je úplne bottleneck, by som povedal. Tento hardware zvládne, myslím si, že relatívne rýchlejšie rýchlosti, ako som povedal. OK. Medzičasom, áno? Máme čas? Dobre. Máme nejaký limit časový? OK. Dobre, tak to snad nejako stihneme. A v zásade toto je vlastne ukážka z toho, už tu behajú chvíľu, ešte nie sú unavení, z toho trénovania. Vlastne ich je tam ešte viacej v pozadí. Je to vlastne ukážka, ako sa tie roboty trénujú vlastne v tom prostredí, čo sme sa bavili, že máte. Áno? Toto je ISAC SIM. ISAC SIM. To je vlastne od NVIDIA. Ono to gazebo je vlastne dobré na ten model base a samozrejme pre reinforcement learning vlastne sú potrebné iné atribúty na ten simulátor. A vlastne tento umožňuje vysokú paralelizáciu a teda je úplne ako keby tým primárnym nástrojom dneska. Paralelku. Mhm. Hej. Hej, toto je vlastne to, čo sme sa, ako keby, že ani som sa k tomu nedostal. Samozrejme, že na to, aby ten robot vlastne mohol chodiť v reálnom svete, tak reálny svet nevyzerá takto. Samozrejme, že vlastne je to rôznorodejšie, ale ten tréning bežne prebieha tak, že vlastne na začiatku, keď si zoberiete, tak vlastne tie neurónové siete, hej, tie guličky, tak oni majú nejakú ako keby, že náhodnú hodnotu. Hej, čo znamená, že na začiatku, keď niečo ukážete tej neurónovej sieti, tak vypluje nejakú úplnú hlúposť, dá sa povedať. A keby vlastne ten robot začínal na veľmi nerovnom terénu, nejakú kamzík, hej, tak v zásade asi by okamžite spadol a nemal by to zmysel. Čo znamená, že vlastne začína sa väčšinou na rovnej ploche a následne, ako ten algoritmus ako keby, že sa učí a dosahuje vlastne tie výsledky, dokáže sa vlastne priblížiť k tej požadovanej trajektórii, tak sa programaticky vlastne aj zvyšuje náročnosť toho terénu. Čo znamená, že potom vlastne začnú pribúdať nejaké schodíky, potom začnú pribúdať nejaké nerovnosti, zvyšujú sa schody, sú nepravidelnejšie a podobne. Čo znamená, že vlastne to sa volá, že kurikulárne učenie, tak ako ľudia, hej, chodia do školy a proste od základov, tak vlastne aj tu sa takýto koncept aplikuje pri trénovaní, že vlastne je to od jednoduchého po náročné. Áno. Dá sa to vyjadriť rôznymi objemami dát, na konci toho vlastne je nejaká neurónová sieť, hej? Nehovoríme vôbec o žiadnych biliónoch parametroch, ako pri ChatGPT, sú to, ako som hovoril, jednoduché relatívne neurónové siete, čo znamená, že to je proste pár stovák, možno tisícok parametrov, záleží aká úloha, či je to vlastne chôdza po rovine, alebo aj nejaké vnímanie a podobne. Takže tam by sme mohli hovoriť, neviem, o megabajtoch, čo sa týka tej natrénovanej siete, to zase záleží, ako tam sú nejaké nuancy, hej, že aký framework používate a podobne. A natrénované dáta, ako je to taká veľmi
akože neviem, že, či viete vyšpecifikovať tú otázku, ale môžeme, ako hovoril som o nejakej dĺžke toho, že vlastne ako keby ten algoritmus zažije vlastne niekoľko, ja neviem, tisícok hodín alebo čo, hej, toho tréningu. Ale tam to funguje vlastne tak, tento konkrétny algoritmus, ktorý som aj ukázal, že vlastne on si nedáva tie dáta do databázy, z ktorej sa potom učí, on ich ako keby požiera v úvodzovkách online, čo znamená, že on vlastne spraví niekoľko pokusov, hej, s tými tisíckami robotmi, troška si to ako keby, že zoberie za svoje, že OK, tu som spravil chybu, zahodí a znova vlastne spraví ďalšiu iteráciu, čo znamená, že tam nie je nejaká veľká databáza, ktorá sa generuje. Neviem, či by som ešte vedel lepšie odpovedať. Hej, ale teda akože rádovo sú to, neviem, hodiny tréningu, tisícky robotov, tak by som povedal. Fajn. Takže vlastne, čo sme doteraz rozprávali, ako keby pokrytie tých základov, že ten robot vlastne sa vie nejakým spôsobom presúvať, teda ako keby na základe nejakých krátkých horizontov. Otázka je teda, že akým spôsobom vlastne sa dostane z A do B, že vlastne kto dá ten plán, čo sme tam videli nakreslený, kto ho vygeneruje. Tam teda samozrejme tiež sme na tom robili. Keď sa jedná o nejaké veľké areály, tak to vlastne chcete spraviť nejakým spôsobom efektívne, hej, nebude to vlastne robiť to MPCčko veľmi detailne. Sú na to prístupy. Nezachádzal by som úplne do detailov, nejaký príkladík dám. Vlastne tuto je ako keby tá úloha, že Ačko je tu, kde robot stojí a Bčko je tuto na tom kopčeku, to sú vlastne tie schody, čo ste videli, hej. A ako keby jeden príklad takého algoritmu je, že vlastne v tých dvoch bodoch sa začne náhodne ako keby rozširovať taký strom. A v momente, vlastne, keď tie vetvy sa doiterujú tak, že sa dve stretnú, tak sa to vlastne považuje za plán, ktorý je vlastne schodný. Samozrejme, tie vetvy sa generujú s ohľadom na to, že ako ten robot sa dokáže pohybovať, či dokáže rýchliť, spomaliť, má to nejaké kinematické ako kebyže ohraničenia a podobne. Ale teda to je teda jeden spôsob, ako sa dá plánovať vlastne v priestore. Následne, doteraz sme vlastne boli v tom simulačnom svete primárne. Následne to samozrejme musíme preniesť do reality. Tam teda sa dostávame k slamu. Toto je téma, ktorú vlastne som nechcel úplne rozoberať, keďže vlastne robotici slam používajú všade. U nás to nie je nejak inak. Je to v zásade ten istý slam. Hej. Funguje to takisto na kolesové roboty, ako na iné roboty. Takže jedná sa o simultánnu lokalizáciu a mapovanie, čo znamená, že ten robot sa obzerá kamerami okolo seba. Dokáže sa lokalizovať v tom priestore. Keď sa poprechádza, tak vlastne vie, kade prešiel. To je tá Tyrkisová trajektória v priestore a čo po ňom ostane je vlastne nejaká mapa. Momentálne vidíte vlastne nejaké pixely v priestore, čo znamená, že je to nejaká reprezentácia toho prostredia, v ktorom bol. Takáto reprezentácia potom samozrejme musí byť konvertovaná do nejakej podoby, ktorú ten robot by prechádzať. Hej, napravo vidíte, červená je zlé, zelená je dobre. To sú tie schody, hej, tam môžem vstúpiť, tam nemôžem vstúpiť. A vlastne týmto ako keby sa uzatvára ten loop tej lokalizácie a kráčania. Vzhľadom na to, že... Ako? Pardon? No, jasné. Aha. V akom zmysle? Hej, nejaký loop closure sa bavíme asi. Kolega Slam práve odišiel, takže môžem povedať, čo chcem. Nie, jasné, akože jedná sa asi o ten loop closure, hej, že vlastne to driftuje niekedy na veky vekov, amen. Samozrejme, väčšinou sa to rieši tak, že aj keď je nejaký areál, ktorý treba povedzme, že v tých komerčných use caseoch prebádať alebo proste zmonitorovať alebo čokoľvek, tak sú tam nejaké landmarky, sú tam nejaké známe body, bude to nejaký kód, QR kód, ktorý má známu polohu, hej, vlastne raz za čas robot sa ako kebyže nabootstrapuje. Samozrejme sú tie DARPA challenges, kedy roboty vlastne chodia do úplne neznámych priestorov a nejakým spôsobom sa musia vlastne lokalizovať a uzavrieť. Vlastne, hej, neviem, či teda mám to vysvetliť, že čo kolega myslel, ale keď vlastne robot ide jedným smerom a vždycky vlastne sa mu zdá, že ide troška viacej doprava, ale nejde, tak vlastne sa mu môže stať, že skončí niekde na konci 10 km úplne inde. A keď sa vráti naspäť, tak je to vlastne nezatvoriteľný kruh alebo také niečo. A samozrejme záleží na tej presnosti, hej, že ako to veľmi to driftuje. A my vlastne použijeme aj odometriu z nôh, čo znamená, že za predpokladu, že nejakým spôsobom strašne sa nešmýkame, tak akoby aj tá odometria vlastne kroku je relatívne fajn, že vlastne naslepo, hej, že viem, že som prešiel asi toľko. Keď sa to vlastne spojí potom s tou vizuálnou odometriou a inerciálnou a kadejako, tak ako keby na tej bežnej úzkej si myslím si, že toto nie je až taký zásadný problém.
Ale hej, kolega by vedel povedať o tom viacej vlastne, že ako sa to rieši, aj čo sa týka tých algoritmov. No a teraz otázka na vás, že či teda sa pustíme do nejakého ďalšieho, koľko je tam slajdov, ešte pár. Ale už bude ich menej za chvíľu. Ja som chcel vlastne aj niečo, teda, aby sme sa porozprávali vlastne, že ako môžeme byť užitoční, keď sme sa bavili o tom, že vlastne je to mobilný senzor, že vlastne nejakým spôsobom snímame. To, čo ste videli tuto za tú chvíľočku krátku, že tam detekujeme nejaké osoby, alebo na tom videu, že tam detekujeme zbranie, to možno viete, už dneska sú vlastne úplne dostupné veci. To vlastne sme mali spravené za pol dňa. Úplne úprimne poviem, hej, že aby sme zdetekovali z nejakého obrázku nejaký objekt, ktorý sme si natrénovali na pár samploch. Čo je trošku možno zaujímavejšie, je napríklad rozpoznávanie vlastne meračov, hej, lebo tam ako keby tá úloha je možno taká kombinácia tých klasických prístupov a nejakých takých vlastne novších, čo znamená, že predstavte si, že úloha je, že máme nejaký budík s nejakými hodnotami a teda treba vyčítať z neho na tom analogovom prístroji, že vlastne čo za hodnotu ukazuje, tak ako keby je to úloha relatívne netriviálna, pretože na to, aby ste vedeli prečítať, potrebujete vlastne vašu kameru na to zamieriť, čo znamená, že v prvom rade musíte vedieť, kde asi sa nachádza, následne musíte nejako dokorigovať nejakú kameru, ako túto beha za mnou tým správnym smerom. A následne potom treba spraviť ako keby nejakú detekciu, že vlastne kde sa nachádza tá palička, ktorá ukazuje tá ručička, hej. Treba tam vyčítať nejakú škálu, hej, že v akých to je jednotkách, ako je to nakrivené a je tam ako keby nejaká taká základná geometria, čo znamená, že toto je taká celkom zaujímavá úloha, povedzme, čo sa týka tých detekcií, ktorú som ako keby že vybral z toho hľadiska, že byť užitočný ako robot. Následne teda už máme ako keby za sebou to, že ak sa ten robot prechádza z A do B, ako tam nasníma tie veci. Len čo keď sa mu minie baterka v strede, tak tam vlastne sa nevyhnete takým klasickým veciam ako state machine. Nechcem to rozoberať do detailov, to je len taká ilustrácia. V zásade ide o to, že tam beží ako pri každom robotovi pravdepodobne alebo zariadení nejaký obyčajný state machine. Tiež žiadna, akože žiadna veda, ale v zásade je to potrebné aj tu, aby ten robot vlastne vedel, keď sa niečo pokazí, hej, že keď sa pošmykne a teraz nemôže pokračovať v misii, aby proste zavol ten správny kontrolér, dal nejaké hlásenie operátorovi a podobne. Čo znamená, že je tam nejaký backend, ktorý vlastne spravuje ako keby toho robota, jeho život, čo práve robí. K tomu samozrejme máme nejaký frontendík, a toto je taký vlastne diplomantský, by som povedal, ktorý ako keby že zakrýva tú komplexitu, ale teda môžeme sa pochváliť nejakými konceptami, ktoré máme vlastne rozrobené, ako by sme si želali, ako to vyzerá. Vlastne momentálne sa pozeráte teda na užívateľské rozhranie, kde teda ten používateľ má prístup k svojim robotom, k svojej nejakej flotile a teda má nejaké také základné ovládacie prvky k dispozícii, kde si ich vie spravovať, kde si ich vie nejakým spôsobom ovládať a teda aj po jednom veľmi detailne teda navigovať a dozerať na to vlastne, čo ten robot robí a teda plánovať takú misiu. Áno? Skada, prosím, skúste mi to preložiť. Hej. Akože samozrejme, tá integrácia s tým ako keby, že zákazníkovým softverom je úplne že samozrejmosť. Otázka je, že vlastne do akej miery to treba integrovať. Či vlastne jemu stačí nejaký dátový výstup, že vlastne OK, tu som zdetekoval nejakú anomáliu a nejakým spôsobom ako keby, že v tom jeho systéme už takáto vec existuje a vlastne my to tam ako keby dodáme. Ale to je v zásade ako keby, že vyslovene nejaká softvérovo-systémovo-inžinierská úloha. To ako keby, že je niečo, čo sa dá absolútne riešiť. Hej? A teda môže to byť zaujímavé pre takúto prednášku, ale priznám sa teda, že ešte ako keby sme neriešili takéto hrubé integrácie. Samozrejme, to je samozrejme, bez toho sa vlastne nezaobídeme.
Sme v diskusii. Takže keď máte ešte niečo, tak sa kľudne opýtajte. Medzičasom. Áno. Umývanie kapoty, alebo aký druh? Hej, samozrejme toto ako kebyže závisí vlastne od konkrétneho prípadu, ale samozrejme, keď sú firmy mladé a vlastne sú to nejakí prví pilotní zákazníci, tak v zásade ako kebyže berieme si to za zodpovednosť, že sa postaráme teda, aby ten robot fungoval. Za normálnych okolností, ako kebyže ten biznis model je taký, že teda robot as a service, čo znamená, že aj v rámci toho vy nekupujete jedného robota, ktorý keď sa pokazí, tak teraz ide do servisu, ale kupujete službu, čo znamená, že keď sa jeden robot pokazí, tak pravdepodobne teda máte na druhý deň, alebo teda v ten deň ďalšieho tam, ktorý plní tú istú úlohu, tú istú funkciu.